Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri prvom diele našeho podcastu Na hranici kódu. Moje meno je Martin a som scenarista našich hier. Moje meno je Adam a ja naše hry dávam dokopy, čiže som vlastne game developer, vytváram art, vytváram hru, programujem, všetko dokopy. No naše nápady sa rodia, by som povedal, že si pozrieme gameplaye iných hier, filmov, možno si pozrieme nejaké videá a čo nás zaujíme, tak to vytvoríme. Čo povieš ty na to? Akože je to tak, my väčšinou chytáme akože aj napríklad od indie hier docela nápady, alebo už iba z hier, čo hráme, lebo sme takí dvaja nerdíkovia, čo sa hrajú v kuse, také No, skôr presne dark tak. fantasy a takéto aj Presne tak. multiplayerovky. Ja by som povedal, že v podstate v našej hre teda v našich hrách ide najviac, skôr by som povedal o ten príbeh, ako o nejaké mechaniky v tých hrách, pretože ešte nie som taký pokročilý programátor, ako by som chcel teda. Takže no, je to tak. Samozrejme, treba sa učiť všetko. Ono nejde všetko hneď, ono hlavne tie naše hry robíme tak, že keby pohľad z hora 2D, neviem, jak by si to nazval ty, povedz to profesionálne. A nie, proste 2D, robíme väčšinou 2D RPG hry, skúšali sme aj nejakú adventure hru, lenže to sme scrapli hneď, keďže to bolo od začiatku strašne pokročilé, chceli sme tam dubbing, všetko a proste bolo to strašne Mhm. blbé. No, keďže my Proste, strašne máme také tie veci, že si dáme strašne veľké ciele a potom zistíme, že to vlastne nevieme spraviť, čo je asi najväčšia chyba naša, čo by som povedal. hej no, lebo my chceme všetko hneď, nedočkaví sme a tak to aj dopadá. No, Ale už iba z toho, čo sme mali, aspoň ten kúsok, vyzeralo to dobre tá hra. Úprimne, čo ja zatiaľ hovorím ako nie developer, mne sa to ľúbilo docela. Neviem, povedz ty k tomu niečo, akože čo si tam dával, alebo takéto veci. áno, no proste ono to bola v engine Godot, to ja vlastne všetko robím a dali sme tam jednoduché vizuály, stiahol som nejaké asety, keďže vtedy som ešte nevedel moc robiť pixel art a mali sme celkom dosť silný štart a príbeh bol tiež veľmi dobrý, akurát mechaniky herné boli také, zle som to naprogramoval, tak sme to hneď scrapli a začali sme potom od znova. Nejak sme na to zabudli a nedokopali sme sa k tomu, ale teraz to plánujem dokončiť. Máme v pláne to dokončiť, lebo príbeh bol docela dobrý, si myslím, akože za mňa z môjho pohľadu, čo som písal. Išlo tam vlastne o dark fantasy, čiže vlastne, nebudem to tu asi celé hovoriť, ale proste hlavný hrdina ide zachrániť princeznu a klasika, poznáme tie rozprávočky, bude sa byť s bossmi a tak ďalej a tak ďalej. Príde tam plot twist na konci a všetci budeme šťastní potom. No, potom sme tam tak, že si voláme každý večer, no nie každý večer, ale keď sme proste robili tú hru, tak vtedy to bolo každý večer, teraz to už tak nie je. A no, Mhm. Hej, tak vtedy tam, to bolo, že sme volali a vlastne ja som vymýšľal scénar medzi tým, čo on robil, ja čo som mu hovoril, tak on do tej hry pridával postupne, tak toto išlo. no a potom vždycky príde taká otázka, že čo keby a toto. No našu myšlienku čo keby rozširujeme väčšinou tak, že si to rozdelíme do nejakých menších kuskov, skúsime to spraviť každý kúsok, skontrolujeme si to, prehráme si to a zistíme čo ďalej. Hej, je to tak, lebo my si povieme proste vždycky, že čo keby sme tam pridali na a už si rozdeľujeme príbehy, čo by sa tam hodilo, čo by sa tam nehodilo, názory aj kamarátov, aj ostatných, bereme No a tak presne. ďalej, no. No napríklad sme chceli spraviť hru, ako aj on hovoril o tom zachraňovaní princezny. No a nakoniec to skončilo tak, že sme robili 2D platformovú skakačku, čož bol akože pre mňa dosť dobrý skok, lebo to bolo dosť jednoduché, ale zase na druhej som z toho bol taký, že škoda, že sme to nedokončili, lebo podľa mňa by tá hra Mhm. mala akože dobrý štart. Keby sa to dostane, podľa mňa by si to aj pár ľudí zahralo, lebo akože on to bol zaujímavý koncept, aj to, jak to vyzeralo, to podľa mňa zober pár ľudí, vieš. Bo niektorí No, ľudia nemajú radi teraz, čo sú také tie overhyped hry, strašne RTX a kvality. Niekto si proste rád vyčiluje na dvojhodinovkou na indie hrou. áno, no, toto je tiež také, že nemáme nejaké kapacity robiť 8-hodinový gameplay. Ten gameplay bol väčšinou tak do hodinky, do 2 hodiniek a je to No, také, no.
No, ako teda by som sa ťa chcel teda ešte opýtať, že ako ty chodíš na tie nápady tých scenárov, ako to píšeš a ako s tom pracuješ? Vieš čo, väčšinou to ide tak, že väčšinou mi to ide samé, lebo už mám akože nejaké srdiečko k týmto hrám a takýmto Väčšinou si sadnem večer, dám si slúchatečka, zoberiem si zošit a píšem si postupne, čo sa mi nelúbi, preškrtnem, potom zase píšem, vieš, a takto si napíšem, ja neviem, 2 strany, a potom už to len prepíšem do mobilu a pošlem ti to napríklad, alebo proste, lebo píšem škravopisom, ale Ja väčšinou to to ide vždy samé. nejako vyluštím. Ja to vždy nejako vyluštím po tebe. To je dobré. To je No. dobré. Potom tu je takéto, že my sa navzájom ovplyvňujeme veľmi zaujímavo, keďže moje programovanie je na začiatočných úrovniach. On vždycky povie nejakú brutál mechaniku, čo by tam chcel a ja sa na iba kúkam, že toto mám ako spraviť. To je také, No, to je také, no. alebo Povedz spraviť nám, komplikovaný príbeh, tak to je také, no. no tak trošku komplikovanejšie idem. Dám ti teraz ja otázku. Počúvam. Povedz nám, že čo všetko používaš vlastne na vytvorenie hier, alebo aj stránky, aj všetko. No ja v podstate používam veľmi dosť také populárne veci, by som povedal. Ako Mhm. hlavný code editor používam Visual Studio Code, herný engine používam Godot a na vytváranie assetov používam Aseprite, neviem presne tú výslovnosť, tak vám to poviem takto, alebo používam ešte GIMP, ten som si tak obľúbil, keďže som dlhodobý užívateľ Linuxu. Takže no. No, Tam to je je problém dobré. na tom Linuxe s tými adobáckými programami, ten Photoshop, Affinity, ale tak do toho teraz nebudeme zabiehať. No, teraz by som rád akože tu zahrnul takú kategóriu, že časté prekážky, ktoré máme, lebo Fú, väčšinou tých ich máme je tam veľa. veľmi veľa, presne tak. Mhm. No, potom to je takéto, keď si uvedomíme potom tú realitu, že znie to síce super, niektoré tie napady herné, ale potom zistíme, že vlastne by to absolútne To nikto je, nehral. alebo to, že to nedokážeme urobiť. Hm. Asi taký najväčší fail pri prototype by som dal, že robili sme postavy a chcel som tam spraviť nejakého toho hrdinu hlavného, mal to byť rytier. No nakoniec, keď som to všetko spravil, tak z toho vyšlo to, že to vyzeralo fakt ako decko. Z toho som bol dosť akože taký smutný, že som to pokazil celkom. To proste vyzeralo jak decko, ktorému akurát umreli rodičia. To Hm. je extrém. Ale ako nebolo to až také zlé, ale Hej, no. Akože keby robíme nejakú detskú hru, tak by sa to tam podľa mňa hodilo, ale do toho, čo sme mali naplánované, tak sa to tam fakt nehodilo. to určite nie. Už iba podľa toho, jak vyzeral, ja si to pamätám, to mal... Počkaj, to bol ten s červenými vlasmi, že? Či? To bol No, to bol Kerry. presne on. Viem. No, To bol proste... proste No, povedz. malé decko, ktoré malo vrásky, čierne vlasy a nos taký veľký, že z Bratislavy do Košic by bolo málo na to. To ani tá diaľnica, čo sa mala stavať. No. No. Ja by som teraz tak chcel zabehnúť do toho, akože prešli sme to strašne rýchlo od začiatku až ku koncu. Ja by som teraz chcel začať tak pomalšie a viacej do detailov začiatky. Akože pri robení hier, že čo je za mňa dôležité pri začiatku. Môžem začať, že ja čo poviem, potom zase nechám slovo No tebe, jasné. nech sa tu neprekrikujeme zbytočne, alebo že nech nehovorím len ja, alebo len ty. Takže za mňa najdôležitejšie pri začiatku hry je mať nápad v hlave a nebáť sa ho spraviť, lebo keby mám nápad v hlave, ale furt si hovorím, že to bude blbosť, nechcem to robiť, budem to odkladať, tak vlastne tá hra, ako sme už aj my z vlastnej našich skúseností vieme povedať, že sa nikdy nedokončí, nebude Hej. hotová, nikto si ju nezahrá a dopadne to tak, že akurát sa na to robenie hier vykašlem, to sa mi tiež v podstate stalo, že robil som, potom som sa na to vykašľal a odložil som hry na pol roka, absolútne som sa toho nechtil, nič som nerobil a no. A čo teraz podľa teba, povedz ty. Hej, akože za mňa hlavné je mať aj ten nápad, hlavne tú odvahu, lebo väčšinou si ľudia začnú hovoriť, to nikto si nezahrá, bla bla bla. A väčšinou to začne tak, že proste začneš si vymýšľať v hlave myšlienky, že proste nikto si to nezahrá. A
a vysereš sa na to komplet. Ale nápad je určite dôležitý na začiatku, potom to prediskutovať s niekým a potom už si dohodnúť, vieš, čas, robenie, pri tom, čo my máme ešte aj školu, lebo teraz boli príjmačky, všetko, čiže ešte aj škola do toho sa musí zahrnúť. Je to trošku náročnejšie, ale dá sa to. No, ono Väčšinou, to teraz je hlavne popri tej škole veľmi ťažké, lebo písomky, učenie sa, vychádza to tak celkom blbo väčšinou, lebo sa dohodneme, že si zavoláme nejak večer, no a potom väčšinou sme zistili, že na ďalší deň písomka, takže konec. no tomu ver, to bolo úplne chutné. No, veľmi blbé je aj to, že ešte do toho štartu veľmi zlá vlastnosť je to sa preceňovať, lebo keď sa preceňujeme, aj my sme to zažili, že sme sa strašne preceňovali, chceme spraviť Áno, najlepšiu hru, ktorú budú hrať miliardy ľudí, to tam tiež by som zahrnul, že nemať veľké hej, ciele, lebo keď máš veľké ciele, že si to bude hrať milióny, miliardy ľudí, tak v podstate si akorát skončíš pri tom, že to nedokážeš urobiť a skončíš pri tom, v podstate úplne vykašľeš sa na to a veľmi zle je aj to, keď si to budeš nahovárať, že si to hrá veľa ľudí a nakoniec by si tú hru fakt vydal a nikto si to nezahrá, tak potom ťa to asi nebude môcť motivovať, keď to nebude mať hrateľnosť a no. proste uvedomiť si tú svoju hranicu, že pokiaľ, že čo chceš na začiatku dokázať. My sme proste mysleli, že si to zahrajú tisíce ľudí, proste tiež sme boli takí z toho. No potom, jak sme sa dostali, teda, jak sa Adam dostal k vývoju hry a uvedomil si vlastne, že niektoré tie veci, napríklad ten combat setting, alebo tie kombaty, čo sú tam, že nedokáže, tak tedy už sme boli takí obidvaja z toho, že tam asi, tam bude zádrhel nejaký. Aj akože príbeh, keď si zoberiem, že keď som ho napísal, znel dobre. Ale jak sa dal do hry, tak sme si uvedomili, že všetko z toho príbehu tam nemôže byť, lebo ten príbeh je moc náročný a dlhý na tú hru proste. A ono by sa to dalo. Len vtedy, čo sme boli, tak to bolo, že v štýle, predstavte si starých Pokémonov proste na Game Boy, že ste tam mali, že attack, back, run a catch, alebo ja neviem, čo tam všetko bolo. A proste vy ste dali attack a mali ste tam 4 napríklad ability, že ste mohli dať. A to bolo také, že predstavovali sme si to obidvaja inak. Áno, my sme to chceli hlavne spraviť strašne zložité, každý má mať iné útoky, inú obranu, všetko toto, veľa itemov sme tam chceli dať. No bolo by to hlavne časovo strašne náročné, my sme si nastavili, že to chceme vydať do mesiaca. Do roka. No s tým, No, do mesiaca, áno. no na začiatok bol mesiac, potom, jak sme si uvedomili, že čo všetko sme tam vlastne chceli spraviť, tak by to trvalo minimálne 2 rok, roky. tak nie viacej. No, presne, že to bolo také, že by to dopadlo veľmi zle. Tak sme to radšej... Hlavne sme boli v tom tak, že sme to chceli hneď publishnúť na Steam a takéto väčšie platformy, no keď sme sa pozreli, že tam sa platí vstupné, tak no vstupné na tú platformu. No na to, že to chcem publishnúť na Steam je 100 €, keď chcete dať hru. To na to sme sa tiež vykašľali potom a už to nejak celé padlo a nejak sme sa na to vykašľali, čo je celkom škoda, ale sľubujem vám, že jak počúvate tento podcast, tak začíname pracovať na tej hre. Hej, chceli by sme sa na to vrhnúť, aj sme na tým minule rozmýšľali, lebo my sme sa na to vykašľali s tým, že dorobíme to na budúce, klasická naša veta. Samozrejme zabudli sme na to a teraz nám to len tak vpilo do hlavy, aj s tým, že vlastne začneme robiť podcasty. V tých podcastoch, ďalších dieloch vlastne môžeme hovoriť aj o progrese, aspoň Áno, takom môžeme, malinkom, nech vám to nespoilujeme. áno, presne, aby som to tak aj spravil, že môžeme dať nejaký podcast, kľudne to nemusí byť len téma o hrách, môže to byť aj o všelijakých možných technológiách, nových veciach a takých veciach. No a môžeme tam raz za čas spomenúť, ako sa tá hra vyvíja, v akom je štádiu. To si môžeme dať takú etapu každého podcastu, že kam sme sa dostali v hre a ako pokračujeme ďalej. Podľa mňa to je dobrý nápad. No, takých, ja neviem, také 3-4 minútky, možno 5, o tom, že kam sme sa posunuli, odkiaľ. Rozmýšľam, začneme tú hru od začiatku, alebo budeme pokračovať tam, kde sme skončili?
Ja by som začal od začiatku, keďže to Mhm. bolo strašne komplikované, ale príbeh by som nechal určite, lebo ten sa mi dosť páčil. Bol dobrý podľa mňa, akože už som ho tu hovoril, ale proste, keď sme ho, ja som ho napísal prvé, on bol taký obsiahly a keď som ho keby zmáčkol, tak bol taký simple, a jak sa hovorí, v jednoduchosti je väčšinou krása. Není to pri všetkých prípadoch, ale hej, a v hentej jednoduchosti docela krása bola za mňa. No, ja si tiež myslím, popravde na začiatku to bolo tak strašne komplikované, že som sa v tom stracal už iba ja, keď som tú hru testoval, lebo to bolo také, že choď hen tam, potom choď tam, za hentým, s hentým a tak a všetko sa to strašne prepojilo a potom to bolo také už veľmi nezrozumiteľné, hlavne pre nového hráča, ktorý by nepoznal scenár tej hry, tak by absolútne nevedel, kam treba a čo treba. Čiže ja si myslím, že začať od začiatku a trošku to zjednodušiť by bol dobrý nápad. Za mňa by to tiež bolo oveľa lepšie, než to, čo sme mali v pláne. Nebola by to samozrejme hra na dlho, hej, to nemôžete čakať od jedného vývojára, jedného scenaristu. To by bola taká hodinovka, max dvojhodinovka, ale dalo by sa niečo určite vytvoriť. No a ja si teraz myslím, že by sme mohli v podstate v každom podcaste spraviť nejakú anténu, no, Anketu? presne tak, anketu som myslel, že by sme sa našich poslucháčov pýtali ich názory napríklad, alebo čo by chceli Uh-huh. oni robiť a tak nejak zapojiť aj tú komunitu, teda respektíve vás do toho nášho sveta tuto. Nech to zase nie je také, že my sa tu rozprávame medzi sebou a vlastne nezapájame do toho nikoho. Čo povieš na to? Podľa mňa to je veľmi dobré a keď ja by som urobil aj to, že keď napríklad tento podcast bude mať aspoň nejakých tých pár poslucháčov, že by som dal normálne aj live podcast a robili by sme vlastne to, že by ste nám dávali otázky kľudne aj mimo hier, kľudne o čomkoľvek a rozprávali by sme sa aj s vami, že raz za čas dá takýto podcast. Čo Áno, povieš? to je dobrý nápad spraviť Q&A podcasty. To by mohlo byť dosť zaujímavé. A rád by som zapájal aj nejakú komunitu, lebo keď som počúval nejaké podcasty aj ja, tak v podstate to bolo len o tom, teda nehovorím tie zahraničné rozhovory, ale Však jasno. takéto tie rozprávačky boli v podstate len o tom, že niekto celý dobu rozprával a ja som o dosť radšej, keď do toho niekto zapojí aj komunitu, tak som sa cítil vtedy tak, že ja keď vykúkam len video, akože bolo to zaujímavé, ale pre mňa má väčšiu hodnotu, keď do toho zapája niekto aj komunitu. Určite áno, akože aj pre mňa. A plus, keď napríklad dropnete nejaký dobrý nápad na hru, akože a nejaký, ne až tak ťažký, jak ja som mal ten príbeh, podľa mňa by sme tam niečo vedeli dať. A nejaké easter eggy napríklad. Áno, jasne, to ja budem veľmi rád, ak nám niekto napíše nápady na hry, alebo minimálne čo by aj on chcel spraviť, lebo v podstate, ak sa nejako dotrenujeme v programovaní, ja by som veľmi rád robil aj hry pre ostatných. Samozrejme by som si za to nič nepýtal, čiže keby chcete spraviť nejakú jednoduchú malinkú hru, kľudne nám napíšte a my to nejako vytvoríme, dáme vám to von, testujete si to a poviete, či dobré alebo nie. Pre nás to je dobré, lebo my sa naučíme nové skúsenosti a pre vás to je dobré, lebo v podstate budete mať tú vašu dream hru No jasné. existujúcu. Že sa vlastne vy ako komunita budete zapájať do našej hry a budete nám s tým pomáhať, my sa naučíme, vy budete radi, ešte možno dostanete aj early access na tú hru. Ja by som ešte rád povedal, že keď by ste mali nejaké kľudne nápady, tak píšte na Instagramovú stránku Na hranici kódu. Áno, to všetko by som... Linktree je linktr.ee na hranici kódu. Všetko malým spolu bez diakritiky. Tam si nájdete všetky naše odkazy, čiže kľudne nás skontaktujte. Keby ste chceli e-mail, tak to je na hranici kódu @gmail.com, takže neváhajte nás kontaktovať určite, my budeme len radi a ak budete chcieť Presne. napríklad aj s niečím pomôcť, tak kľudne napíšte aj to, my sa budeme v podstate snažiť vám pomôcť. Presne No a čo tak. povieš, že ja by som už asi aj tento prvý diel ukončil, nech to nie je až Asi aj tak ja. strašne dlhé. Máme v pláne tie diely predlžovať, len ešte nevieme,
či to bude vôbec niekoho zaujímať, tak pre istotu chceme tie epizódy spraviť kratšie, aby to nebolo také, že sa niekto unudí pri prvých 20 minútach a ten diel bude mať proste 2 hodiny a niekto to nedokončí, tak to by bolo tiež také dosť zbytočné. No však toto. Akože ono, nám ide o to aj, že hlavne je to prvý diel. Chceme to robiť trošku kratšie. A jak povedal Adam, že proste chceme to postupne zdĺžovať. Nehovoríme, že tie podcasty budú mať jak Checkloudová reakcia na jednu vec, ale proste takéto 20 minútovky, možno hodinovky padnú. Uvidíme. Ja by som povedal, že taký dosť optimálny čas pre nás by bolo niekde okolo tých od 20 po 40 minút. Nech to nie je zase ani dlhé, ale ani úplne krátučké. Presne tak. Dobre, no podcasty na našich kanáloch, teda na našich sociálnych sieťach môžete očakávať každý týždeň a asi to nebude pravidelne, že napríklad každý týždeň v stredu, ale budeme veľmi radi, ak by sa nám to podarilo. Ja by som možno aj povedal, že by sme mohli začať skúsiť to spraviť každý týždeň. V nedeľu by vyšiel jeden diel, čo povieš? Môže byť, že v nedelu. To by sa aj dalo, to je také, že bohužiaľ si budete musieť pretrpieť ten celý týždeň, ale podľa mňa sa to vyplatí. Áno, takže od teraz začíname každý týždeň v nedelu, bude nový diel. Presne čas, kedy vyjde, to neviem povedať, pretože neviem, ako nám to bude zrovna vychádzať aj zo školov, aj so všetkým iným. Takže, ale nejako sa určite dohodneme. Určite áno. Bude to tak skôr od tej 5. vyššie, očakávajte, ale No, ja od by som 5. povedal, no. ja by som povedal, že asi by sme to mohli robiť aj tak, že všetko info ohľadom toho budeme dávať na storky na Instagrame. Čo povieš? Môže byť. Dobre, takže ja vám teda veľmi ďakujem za počúvanie tohto podcastu. My sme na hranici kódu a majte sa pekne. Dovidenia. Ďakujeme.